Tu bývame posledných 7 dní. A ja som Mati. Prišla nám malé prekvapenie teraz. A sebe som prišla malý darčík. No a ťa, poď sa pozrieť, aké prekvapenie ťa čaká vonku. Motrečka, sme si prenali motorku. Na podrž. Jo, už bolo na čase si konečne prenali nejakú fajnú motorku indickú. Ja som v živote na motorke nejazdol sám, iba raz som išiel s jedným kolegom a úplne tam bol predávač. Som to vzal a som úplne dúfal, že bude nevedieť ako. Ale nejaký intuitívne mi dopol, že ako asi. Fajne, to je fajne. Fajne, fajne, tak ideme na výhľad. Ja sa teším. Čaute! No, dobre prekvapenie, bezo mňa ide. Tak dobrý deň, ja vás tu vítam. Takže môj meno je David Wendel. Ja som najprv v Prahe 2 roky študoval fyziku, potom som odišiel, pracoval som rok ako turistický sprievodca. A môj taký koníček posledné 2 roky je práve točiť YouTube videá o cestovaní a o zdravom životnom štýle a tak všeobecne o živote. Toto bolo jedno z nich z Indie. Ako som odišiel vlastne z Prahy po roku pracovania, tak som sa vydal cestovať, veľmi ma bavilo cestovanie. A s priateľkou sme cestovali 2 mesiace po Európe, ako povedal moderátor, pomocou stopovania a cez Couchsurfing. Couchsurfing je taká stránka, kde si človek vytvorí profil. Toto je môj kanál s videami, to si môže pozrieť, živela, to znamená život, vedomie, láska. Couchsurfing je taká stránka, kde si človek vytvorí profil a vlastne môže prijať u seba doma rôznych cestovateľov, nechať ich prespať u seba doma, alebo môže sám ísť niekde cestovať a prespať u ľudí. To sú napríklad Francúzi, ktorí u mňa boli, alebo tu sme s kamarátkami z Ameriky, ktoré tiež u mňa spali. A takto sme vlastne cestovali po Európe 2 mesiace, de facto za 5 eur na deň na osobu, úplne ľahko a jednoducho. A ako som takto cestoval a každý deň vlastne strávil, alebo každý druhý deň strávil u niekoho iného v domácnosti, tak som videl, že vlastne každý ten človek si žije tú svoju realitu, každý má nejaký svoj domov, nejaký svoj osobný príbeh, má svoju prácu, povinnosti, starosti, radosti, svoju rodinu, kamarátov. A takisto ja som si uvedomil, že vlastne ja stále žijem v tej svojej realite, v tom svojom myšlienkovom svete. A zaujímalo ma vlastne, že čo z toho je skutočne reálne a čo z toho je vlastne iba imaginárne, čo z toho je akoby ten Matrix. Chcel som tak trochu z toho odísť. Takisto som bol strašne veľmi bombardovaný rôznymi informáciami z okolia a bol som preplnený z kníh, z internetu, z médií, z Facebooku, z YouTube, od kamarátov, od rodiny. A mal som už takú plnú hlavu toho všetkého, že proste jedné, čo som chcel, bolo odísť do tichosti, do kľudu a úplne všetko vypustiť, od všetkoho sa odpojiť, vystrihnúť to a v tej tichosti a v tej prázdnote vlastne objaviť, že čo je skutočne, čo som skutočne ja a čo z toho všetkého iba imaginárne. A tak sme sa vydali na 5 mesiacov s priateľkou do Indie. India je úplne krásna krajina, je úplne odlišná od všetkého, čo je tu v Európe a práve preto ma tak veľmi zaujímalo a preto som sa tak akože na to tešil a chcel som tu ísť. Ľudia sú veľmi milí, i keď je tam obrovská preľudnenosť. Vlastne bolo problém nájsť nejakú ulicu, kde neboli nejakí ľudia. A my sme mali taký ten prvý týždeň úplne kultúrny šok, čo sa nám ťažko z toho spamätávalo. Všetci ľudia sa nás v kuse fotili. Indovia vlastne, oni majú tie kasty, my sme tu si všetci sebe rovní, oni majú kasty, takže pre nich je úplne prirodzené nás vyzdvihovať na piedestal a seba ponižovať, zatiaľ čo pre mňa je prirodzené. Akože ja si myslím, že oni sú rovnako zaujímaví ako ja sám, takže ja som sa nechcel nejak vydvihovať. Takisto Indovia sú napríklad v tom zaujímaví, že my, Európania a západný svet sa ponáhľame v tomto živote čo najviac peniazy zarobiť, všetko dosiahnuť a Indovia práve si myslia, že ešte majú ďalších 1000 životov pred sebou, lebo veria v reinkarnáciu, takže oni si sedia, popijajú si kavičku, nikam sa neponáhľajú a majú úplne v pohode život. Takisto jedlo v Indii je úplne vynikajúce, chutné, také tie špeciálne štipľavé indické jedlá. Chodili sme do reštaurácií, i keď v začiatku sme vôbec nevedeli, sme sa pozreli na menu a sme absolútne nevedeli, že čo je, čo úplne všetky názvy boli neznáme, takže sme si úplne tak objednávali náhodné jedla, až kým sa postupne naučili, že čo je čo. S ubytovaním v Indii nebol problém, toto je Mumbai, je to developerská krajina. Človek príde hoci, kde sú guesthousy a ľudia rozprávajú po anglicky, takže je tam obrovský rozdiel, ako vidíte, medzi bohatstvom a chudobou. Ľudia rozprávajú po anglicky, takže nie je problém sa s nimi dorozumieť, keďže India bola anglická kolónia a vlastne aj India je dneska veľké call centrum celého sveta. Všetky tie firmy sa outsourcujú do Indie a otvárajú si call centra. Pre takých skvelých filmov Indie, keď chcete sa tak viacej dozvedieť a takto vidieť, že ako tam funguje, tak odporúčam film
outsourcing. Tam to je veľmi krásne popísané. No a my sme takto vlastne cestovali, chodili sme hore dole, tiež sme aj v Indii couchsurfovali, spali sme u rôznych ľudí, chodili sme do reštaurácií, sme sa stretávali s ľuďmi a celý ten čas mi ako keby úplne unikala tá moja pôvodná myšlienka, ten môj zámer, že prečo som chcel ísť do Indie. Že vlastne ja som chcel byť tak v tichosti, ale ísť niekde do ašramu meditovať. A vlastne úplne som sa tomu vyhýbal, som opäť žil taký svetský život, až kým ako keby zasiahli nejaké vyššie sily a zrazu po 3 týždňoch v Indii sme mali s priateľkou haváriu na motorke. Vlastne sme si sadli na skutrik a ako sme mojou chybou dostali šmik a narazili sme do traktora. Takto to dopadlo. Našťastie nebolo to až také hrozné, ale akože bol to pre mňa úplný šok. Počas toho, ako sa to dialo, tie sekundy, keď som vlastne absolútne nemal kontrolu nad motorkou, iba som vlastne išiel pod kolesa traktora, úplne sa mi celá motorka proste prehýbala pod rukami a ja som si hovoril, že Pane Bože, to nemôže byť pravda, to sa mi sníva, to je iba zlý sen, že to sa zobudím z toho, alebo ja som zvyknutý vlastne havarovať v počítačových hrách na motorke. Že nie, ja si načítam tú hru, sa vrátim späť. Že nie, nie. A zrazu, Pane Bože, to sa inavačia, toto je fakt život, toto je realita, toto tu je skutočne. Ježiš Mária, ja prídem o nohu, Pane Bože, toto je hrozné, to sa nemôže stať mne. Úplne som akoby predtým rozmýšľal, že čo z toho je reálne, čo je imaginárne. Teraz mi bolo úplne jasné, že čo je skutočne realita a čo je vlastne v tom živote dôležité. A vlastne, že čo je tento život, tento svet, tento hmotný svet. Takisto ako sme skončili na motorke, ako sme zhavarovali, ma to naučilo brutálne zodpovednosti. To bola taká obrovská lekcia v mojom živote, pretože som si uvedomil, keď som sa z tej motorky postavil, som úplne tam behal, mal som tak veľa adrenalínu, že som vôbec necítil tú svoju nohu, som úplne v pohode chodil. A jediné, čo som sa bál, moja jediná myšlienka bola, že Maťa, že dúfam, že si v poriadku, že ukáž, kde si, že si celá, že nemáš nejakú úplne zlomenú nohu, že dúfam, že nemáš oddelenú nejakú časť tela od zvyšku. To bola taká moja hlavná myšlienka, pretože jej prešlo vlastne koleso vlečky traktora cez nohu. Ale našťastie nemala nič zlomené nakoniec. Sme boli na rengen, sme asi 4 hodiny museli čakať, kým prišiel lekár do nemocnice. A potom ma naučilo druhá vec, ako vidím na tej fotke, také úplne pokore. Úplne pokore ma to akože naučilo. Ja som predtým bol taký veľmi taký naspidovaný, taký sebavedomý, taký som, všetko som dokázal, celý život mi patril, úplne som si žil svoj sen, som si cestoval, 8 mesiacov som cestoval, vlastne úplne som bol skvelý a zrazu som si uvedomil, že aký ja som vlastne malý, aký ja som zraniteľný, ako má taká malá vec, ako je nejaká havária, proste taký jeden moment v živote, ako môže úplne všetko zmeniť, všetko zničiť, vlastne aký ja som slabý v porovnaní s tým svetom, v porovnaní s tými udalosťami, ktoré sa môžu stať. A úplne som akoby tak stíšil sa, tak som sa úplne až bál niekomu niečo povedať, tak hanbil. Ja som predtým točil tie videá na internete a teraz som úplne prestal točiť videá. Asi 4 mesiace som prestal na Facebook písať, som úplne prestal, že kto som ja, aby som mohol niekomu niečo povedať. Takže my sme vlastne potom iba sedeli na izbe a sme si čítali knižky, sme si učili sudoku a de facto sme boli sami. Ešte k tej havárii sa vrátim. Nakoniec to skončilo celkom dobre, že nemali sme nič zlomené a tie škody na motorke boli nejakých 100 eur. A ľudia nám hovorili v Indii, že vlastne také tie vyššie sily zasiahli, že toto bolo niečo, čo sme mali v osude, čo nám bolo predurčené, ale nám sa stalo, vlastne ten Shiva zasiahol, nám sa stalo v takom fakt malom meritku, že ono to mohlo byť oveľa, oveľa horšie, keby sa to stalo v Európe pri väčších rýchlostiach, väčšie škody a v horší čas. Toto bol veľmi akože vhodný čas, pretože som ešte mal pred sebou 4 mesiace bez nejakej práce, bez nejakých povinností. Takže takisto sa ešte stali také veci, že 2 dní pred odchodom do Indie sa mi pokazil notebook, potom sme si nechali doma nabíjačky na mobil, takže sme nemali ani mobil. A aby som náhodou nebol v nejakom spojení so spoločnosťou, tak sa mi ešte rozbil fotoaparát. Takže teraz som ostal na izbe, nemal som už absolútne nejaké spojenie so spoločnosťou, nemal som kam chodiť, nemal som vôbec nič robiť, takže som prvýkrát v živote bol nútený iba sedieť na izbe, prípadne vyjsť na strechu a sa opaľovať, to bolo v januári, a iba sedieť a rozmýšľať nad svojím životom. Úplne som sa odpojil od spoločnosti, od všetkého, od všetkých tých vplyvov, od očakávaní. Nemal som nejaké problémy, nejaké povinnosti. Vlastne všetko som mal, čo som potreboval. Mal som sa ako keby skvelé, keď som nemohol nikam chodiť. A vlastne to bolo takéto silné, že sme zažili vlastne počas tých nejakých 2-3 týždňov, keď sme sa liečili, takéto ticho, taký ten kľud, takéto odpojenie, taký ten fakt pokoj. Ako keby som zažil taký, to sme na streche, kde sme vlastne takto akože vysedávali a premýšľali nad životom. Zažil som taký akoby veľmi silný vnútorný mier, taký vnútorný kľud, taký pokoj, takú harmóniu a z toho pramenilo také veľmi silno prameniace vnútorné šťastie. Že som bol tak prvýkrát v živote skutočne šťastný, už som nepotreboval stále
niekde chodiť, niekam ísť, niečo chcieť, niečo si brať, ale fakt som iba sedel a bol som akoby úplne šťastný a to bolo také krásne pre mňa. To je ašram, v ktorom sme bývali. Takisto sme chodili napríklad spať o 9. večer, pretože v Indii o 9. večer vypínajú elektrinu, pretože oni tam nemajú dosť elektriny, takže stále vypínajú na nejaké úseky dňa elektrinu. Takže vlastne o 9. vypla elektrina, bola tma, nám nejak zhasla sviečka, takže sme vlastne mohli iba sedieť v posteli a rozprávať sa. A to veľmi silno prehlbilo môj vzťah s priateľkou, pretože ako človek je zvyknutý v dnešnej dobe stále sedieť za nejakými počítačmi, televízormi, televízorom, notebookom i mobilom. Teraz sme skutočne akože iba sedeli a sme sa rozprávali a sme si tak prehlbovali vzťah. A tým pádom sme aj chodili skoro spať, možno už niekedy o pol 10 sme zaspali. Ja som sa vlastne predtým venoval nejaké 2 roky zdraviu a vlastne ako fakt sa ozdravieť. A až teraz, po takých 2 týždňoch, keď som fakt chodil spať takto včas a keď som bol vypnutý od tých stimulantov spoločnosti a bol som fakt v kľude a v takom vnútornom mieri, tak až teraz som sa cítil tak skutočne zregenerovaný, tak skutočne zdravý, taký, akože taký vitálny. Som si uvedomil, že aké dôležité je nielen tá fyzická stránka, že to jedlo alebo šport, to sú tiež dôležité veci, ale aj taká tá psychická stránka a ten spánok, ten odpočinok. Čiže ešte taká vec, vlastne, ktorú som zažil, že dneska človek, keď má nejaké otázky, keď sa vlastne chce niečo dozvedieť, proste niečo ho napadne, tak sa spýta nejakých kamarátov alebo si to vygoogli. A až vtedy prvýkrát v Indii som sa vlastne všetky tie otázky začal pýtať samého seba. Som sa pýtal, že samého seba, že vlastne keď som niečo chcel, niečo o živote alebo nejaká filozofická otázka, hocičo, tak sa to pýtal samého seba a to bolo také veľmi silné. Uvedomil som si, že ako keby všetci tí spisovatelia, ktorí píšu o takých tých spirituálnych veciach, tak oni stále popisujú iba tú jednu vec, ten ako keby jeden stav bytia a každý vlastne to popíše inač, každý vlastne sa okolo toho ako keby nejak pohybuje, ale každý z nich to popisuje slovne. Oni sa snažia slovne vystihnúť tú podstatu a tá podstata je iba jedna a tu treba zažiť. Ono sa to nedá nikdy popísať, skutočne nedá sa akože to trafiť nejako, nedá sa to ani nejak vedecky proste, alebo nejak matematicky poňať, treba to proste zažiť a uvedol som si, že človek to skutočne zažije práve v tej samote a v tichosti. No a tak sme potom ďalej žili v Indii, fungovali sme, už potom sme sa postupne vyliečili a žili sme taký celkom kľudný život, cestovali sme, chodili sme hore-dole a ja som si uvedomil, ako som tak vracal do tej spoločnosti, že vlastne v akom my žijeme chaose. Hlavne, keď som sa vrátil na internet, na Facebook, tak som prišiel a všetci tí ľudia stále niečo riešia, niečo píšu, niečo potrebujú, niečo chcú, niekam sa ponáhľajú. Ja som si uvedomil, že Pane Bože, tu je úplný chaos. Ja som nedokázal byť 5 minút na Facebooku, pretože mne z toho úplne akoby, úplne to bolo akože strašne silné pre mňa. A ja som si uvedomil, že na čo to všetko robia, že oni sú úplne šialení, veď všetko to je také jasné, veď ja som taký šťastný, všetko je také krásne, všetko také kľudné, prečo v kuse sa každý niekde ženie? Akože som to vôbec nedokázal pochopiť. No pravda, že tomu rozumiem, pretože takto je prirodzene, my potrebujeme niečo robiť a potrebujeme sa rozprávať a stýkať a tak ďalej. Ale ja som rád, že som niečo také akoby zažil na vlastnej koži a som tak tomu trochu porozumel tak vnútorne a objavil som taký vnútorný kľud. Tu sme napríklad u mojho kamaráta, ten, ktorý je po mojej ľavej ruke, to je Aravind, ktorému patrí veľká vďaka, lebo práve počas tej havary na motorke prišiel za mnou a mi tú motorku opravil, ako keby ju doniesol do servisu, doniesol mi jedlo, keď som nemohol vôbec chodiť po jedlo, keď som sa nemohol pohybovať prvý týždeň, ma zásoboval, doniesol mi knižky a akože fakt je akože vynikajúci človek, tiež to je couchsurfer. No a ako sme takto postupne žili v tej Indii, tak sme sa opäť dostali do takého toho normálneho sveta, pravda, že postupne som to so svojou závislosťou na počítači nevydržal, tak som sa vzal a som si kúpil notebook a strávil som dosť veľa času na notebooku. Pôvodne som chcel, že budem písať knižky a také tie veci, ale všetko to prešlo. Ale aj tak, ako keby moja mysl bola taká, že taká prázdna, taká kľudná, taká tichá a ja som mal potrebu niečo robiť. A tak som začal sa učiť po francúzsky. Normálne už som to nevydržal, že vlastne čo teraz, tak som sa začal učiť francúzštinu. Normálne som si vzal slovička a som sa učil a 5-krát som si niečo prečítal a som si to zapamätal. Akože taký som mal prázdnu mysl, že to úplne do mňa sa vsiakalo, všetka tá francúzština. A ja som si uvedomil, že prečo ja sa vlastne mám vrátiť do Európy. Ja som pôvodne myslel, že že v Indii možno zostanem, že môžem ísť do jaskyne na 20 rokov tam meditovať, alebo môžem sa stať nejaký sádha a môžem na ulici žobrať. A ja som si uvedomil, že vlastne mňa by taký život nenaplňal, že mňa práve naplňa niečo sa stále učiť, nejak rásť, niečo dosahovať v živote. Užívať si tú pestrosť toho života, tú rozmanitosť. Ja som napríklad, takto, toto je sádha tam vľavo, takto by som mohol skončiť tiež. Ja som napríklad
Ja som napríklad prišiel do Košic, som si spravil, že mi chýbala domov, chýbala mi rodina a také tie naše veci. Naše jedlá, naša príroda, naša vôňa, tá vôňa tých kvetov a tých stromov. Keď som sa vrátil v maji, to bolo úplne akože krásne, to je niečo neopísateľné, pretože predsa len tamto je niečo iné, ja patrím tu, som si uvedomil. A napríklad som sa bicykloval na bicykli, začalo pršať a ja som bol, že wow, že prší, že aké super. Pretože v Indii neprší. V Indii možno, že trikrát pršalo za celý ten čas. Ja som úplne z toho vychutnal ten dážď. Alebo keď sú nejaké problémy, tak ja sa teraz vychutnám, ja sa z toho teším. Alebo keď máme nejaké starosti, keď sú nejaké konflikty v rodine, tak predtým, že až to je zle. A teraz ako s takým tým postojom takého toho mieru, také tej vyrovnanosti a kľudu, vlastne si užívam aj to dobré, aj to zlé. Vlastne všetko patrí k životu, aj jedno, aj druhé. A ja sa zo všetkého teším. Teším sa z tej diverzity života, z tej rozmanitosti, z toho, že sa to môžeme stále niečo učiť, že môžeme rád, že sa môžeme niekde ďalej vyvíjať, niečo tvoriť. A vlastne táto fotka charakterizuje takéto moje poznanie, ktoré som tam nadobudol. Že vlastne všetko je krásne a my sa tu vrátime späť a proste žijeme tam, kde patríme a tešíme sa z pestrosti a z rozmanitosti toho sveta. A tu sme na Haluškách v Paríži a vodopád 300 metrový. A zakončím to tým, že vlastne pokiaľ teraz, ako som späť, takisto aj vy, pokiaľ máte pocit, že máte moc chaotický život, že je moc veľa stimulov, veľa informácií a že život je ťažký, komplikovaný a tak ďalej, tak najlepšie je ísť niekam do prírody, sa na pár dní odpojiť od spoločnosti. Netreba to robiť až takým extrémom ako ja, že 5 mesiac už na pár dní. A stišiť sa, ponoriť sa viac do seba. Nechceť stále iba vedieť tie odpovede inadiaľ, ale skúsiť viacej počúvať samého seba. Proste nechať tú svoju mysl stíšiť a počuť hudbu svojej duše. Tam sú tie skutočné odpovede. Ďakujem.